Tak ja už som bol nachystaný natáčať Reelska a deň predtým mi klientka napíše toto. Dobrý deň, presvedčte ma, že viete, čo robíte a nie ste len ďalší marketér, ktorý chce peniaze. Ja som Juraj a toto je deň 75, čo sa snažím uživiť tvorbou videí pre podnikateľov. Napísala mi, že ju mám presvedčiť, že to má vôbec zmysel a že jej mám dať konkrétne návrhy na zlepšenie. V ten moment som to chcel celé vzdať. A už som sa videl, ako obraciam burger v McDonalde do konca svojho života. No potom som si uvedomil, že toto je presne ten bod, kedy by sa väčšina ľudí vzdá. Takže som zatol zuby, dal si tú námahu a pripravil som sa celý deň len na to, aby som mi ukázal, že mi môže veriť a že na to mám. Pripravil som pre ňu dokonca aj PowerPointovú prezentáciu. Takže som sa ráno zbalil, sadol na vlak a dal do toho všetko, čo som mal. Ak ťa zaujíma, ako to stredko dopadlo, tak si pozri moje nasledujúce video. Po stredku som sa ešte išiel nájsť do IKEA, pokupoval som tam pár vecí, ktoré nepotrebujem a išiel som domov. Počas hodinového čakania vo vlaku som si zavolal ešte s jedným majiteľom startupu. Nebudem ešte hovoriť, čo to je, pretože to není isté, ale možno budeme spolupracovať. Ak chceš vedieť, či sa mi podarí closenúť a splniť tak moju výzvu, tak ma sleduj.